Veľká noc je konečne tu, čo som povedal, hej, že na to, že zajtra biela sobota, tak sa to celkom podarilo. Lavinové nebezpečenstvo sa tu robí, mám pocit. Jaj? Zakopané okno. A toto sme urobili len kvôli vám, fanúšici. Inak by sme to nechali zahrabané, tak... Akože, nie, my sme si kúpili snežné dielo, my sme zastrelali celý sneh, snehom, pre vás. Celý sneh snehom. Tak to tu vyzerá Veľká noc, 2013. Pán spisovateľ píše text na pesničku, proste on tak proste ja, hlaví. Proste prídem, napíšem, nahráme, za 5 minút vydáme, ten problém. To... Sakra, tam bol som hold. No, nedávaj to na mňa. At the beginning of time there was only Kubo Kokotis. And which start from nothing and became no, everything. Kuba. Ale Kubo je fajn, Kubo je fajn. No podávaj. Daj to. At the beginning of time. Ukážem, čo vieš. There was only Kokotis. Je tam nerytmický klavír. Po mňa ešte je lepšie teda. Trošku rýchlejšie. Ako, nebolo to zle, ale dá sa to lepšie, že spraviť. Trošku, príliš rýchlo si išiel, trošku, ale len osníme ešte rád. Pyramídy v Pize, yeah. Západ. Počkaj, pomôž, ty to robíš... Západ slnka pri pyramídach v Pize. Počkaj, nie, pyramídy ešte tie bliny. Posti, tam tie bliny točí. A on to odišiel. Kurva. Ho mám. Som zabil ľudí veľa, som dostal stúšky, vieš. Chápete, ty kaksa. Viete, mám s tými dobrý vzťah. Hadu z kvietky napríklad. Poď sa na mňa, ako som pekný takto. Cíko. Vidíme niečo? Oh, Jesus Christ, cíko. Pozri na túto zelenú. Krásne, nie? To keď mi tú zelenú? Čo pekný. Oh God. To je Diana teda. Ja ti nemôžem dať dvojko, že? Dajte mi kľudne, to je to, ale nemôžem ti dať. Podať členu na spívači, odpovedať, či čo? Čo je pecko? Ty nemôžem dojko, tyže môžete mi dať, nie? Tyže môžete mi dať. No, tak si pamätám, že som mi vravil, že dajte mi ju, bo. A ty neviem, kedy to bolo také žiadke. Ja to vlastne som bol slavný. Žiadne, no, ako, tak, kamo, to už keď Justina Karlovská povedala, že ona nejde spievať, že nie dajú peťku, tak to už mal dosť. Nie, teda. To bola sila celkom. No, prečo by to mal byť spievanie, tak to bol brutál. Jasne, to je bolo. Toto. A tak viem prečo, lebo iné by nikto nešiel. To je ako, neviem. To není úlohou základnej školy. Spievanie venku, tak to bolo fakt brutál. Že, ja som mal z toho také stres, týko, že sa báli do školy. No je toto. Teda asi nejaké šitenie budebnej, chápeš? Nie. Toto video je pošlem, aby vedel, ako stresuje mládež. Chápeš. Ale potom, keď som bol 9, tak som bol tak... Ale po 10, aký ste mal na denný hudobník. A hej, a potom? A potom, čo sme robili, keď sme s Rastom klubom v 9. Keď sme všetci spívali, sme tak rolovali. Furt, keď sme, vieš, že všetci teraz spievajú, vieš sa, hej, no. Keď sme tam vždy rolovali v 9. Keď nám brutalita, na nich fakt, že to nepočúva, že nás zastavilo, nikdy nás nezastavilo, ani Rast to nevšíma, na pohodi rolovali. Prosím, nedaj mi žiť! Čo bieš? Vyjem sa s nimi!
Veď, preč. Basáž, hipster. Aká hipster? Dneš, kúbe, daj preč, kúbe. Ty čo za kokotinu? Čo robíš mi s tým dredím? Nič, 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 idem urobiť onu. Poď sa pozrieť. Ty kokso, ty kokso. Ty kokso. Africká žena. To je akapecká. Africká žena. To je dobré. Rodiaca. Rodiaca. Počkaj, počkaj.